No čo, kočko? Páči sa? Pekne tu je, nie? Hej, ale je to trochu zimné. To nevadí, pokúpeme sa, pokúpeme. Nevidno veľmi, hej, ale hádam. Takže toto je náš Infinity Pool v noci a takto vyzerá vlastne krásny výhľad na Bangkok. Veľmi, kvôli tomu sme si aj vyberali hotel, lebo sa nám to veľmi páčilo, tento nádherný výhľad, každý jeden deň, wow. Takže tak, no, sme v Bangkoku, začíname, zajtra už máme naplánované nejaké dni, nejaké vylety. Bangkok ponúka veľa, dúfam, že sa rýchlo zorientujeme a každý jeden výlet bude stáť za to, teším sa. Ideme dať nejaké raňajky, rýchlo sa najesť a ideme absolvovať náš prvý denný program. Mali by sme uskutočniť ležiaceho Budhu a The Grand Palace a ešte nejaké pamiatky. Takže jedem na to. Pýtali sme sa, že ideme na loď s žltou vlajkou a on ani sa na nás nepozrel, len rovno pozeral do mobilu 9 minút a ukázal prstom, ako je to tu dosť akčné. Celkom divočina, strašne rýchle je ten Bangkok. Z metra sme na lodi, potom ešte uvidím, kde pôjdeme, takže celkom zaujímavé. Popíjam akurát Thai tea, som si kúpil aj na domov, ale neskutočný čaj, či chladený, či teplý, dá sa robiť s mliekom, či dochuteným, či klasickým, no toľko variant je na ňo, neskutočne to chutí osviežujúco, niekomu chutí káva a mne niečo také, akože úplne výstižné chute, takže veľa odporúčam. Rýchlo som si kúpil takéto nohavice, musím si niečo kúpiť, lebo ideme do toho Grand Palace, ideme na tie pamiatky a tam musíte dodržovať dress code. Už toto dúfam, že mi prejde, čo má majú každého, takže... A ja som si kúpila také kvietky. Hej, Amelka má takéto kvietky. No a myslím, že by to malo všetkých nás troch prejsť. No a ideme na tie pamiatky.
No, ahojte, ideme tuk-tukom. Ako tento pán nám úplne krásne pomohol teraz. Yes. Thank you. Thank you. No nám pomohol neskutočne, úplne nám povedal, ako toto chodí, čo je lepšie ísť pozrieť, takže úplne perfektné, kde narážame, tak vždycky nám niekto akože pomôže, to je veľmi milé. No a ideme tuk-tukom. Mne sa strašne páči, ale musím si držať klobúk. Takže plníme si už aj tuk-tuk. Ako jak to všetko pekne zapadá, je brutál, hej, takže... Ježdí ináč ako Bangkok je divočina a všetko ide tak rýchlo, ale celkom si myslím, že sme sa chytili, celkom sme sa zorientovali. A keď sa zorientujete, tak to všetko akože ide pekne, hej. Ale veľmi tam pomáha, môžem povedať, umelá inteligencia, lebo to jak ona dokáže rýchlo vám ukázať veci, čo vy by ste hľadali pracne, no aj keď pol hodinu, a to ste dobrí, tak to vám nájde za 5 sekúnd, vám vypíše všetko, hneď sa viete podľa nej orientovať, vypíše vám ceny, naviguje vás lepšie ako navigácia, ako nemá to chybu. Keď to využívate na takéto veci, tak to je akože paráda. Takto čumím, dámy a páni, takto to je obrovské. Neskutočné veci tu majú, neskutočné. Akože keď pôjdete niekedy do Bangkoku, tak určite choďte tuk-tukom. Je to vzdušné jazdenie a oveľa lepšie všetko prežívate, každú jednu pamiatku, aj celú tú cesta je proste brutálna, oveľa lepšia ako z auta.
viete čo, takú masovku som teda nečakal. To je akože úplný masaker. Takže vlastne tu je vchod do haly, kde je vlastne ten smaragdový Budha. Predstavte si takú väčšiu pyramídku, ale neúplne na tom vrchole, je strašne maličký a je v podstate nevidno, vidno, že taký trošku nejaké také zelenšie záblesky, ale je v podstate taký malý, nepatrný. Tak len také info. Čumím, normálne neskutočne dlhý. A dobrý, ako taký zaujímavý feeling tu je v tej miestnosti. Dobre sa mi to na to pozerá a neviem, čo vám ďalej povedať. Je to fajn. Dámy a páni, tu niekedy sa prechádzal Van Damme, nie že by to neviem čo bolo, ale už aj pri tom Budhovi mám záber. No a mal som tak vysnívané, že raz, lebo sa mi veľmi páči film Kickboxer a viem, že v Thajsku to bolo natáčané, takže budem sa snažiť ísť na niektoré miesta, kde bol Van Damme a trošku si to prejdem takisto ako on, takže možno sa mi podarí nejaký taký krátky trailerik s ním, takže uvidíme. Možno to bude práve teraz. Týmto ideme do Altaji. Dobre, dobre. OK. No, to je naše sedenie. Cez to
cestovateľský zájazd Ešte môže byť pri tebe, hej. pokračuje. Sme mohli kúpiť ďalšie sedadlo, nie? Príde mi tento vlačík ako vlačík do polepšovne. Ako sa vám to páči? Jak ty. Viete, som tam nemala, ale takto som mala predstavu. To je vecko. Píšaj vonku, keď chceš píšať. Ahojte, takže sme na prvej zastávke Wat Mahathat sa to volá. No a ja sa brutálne teším, lebo toto vyzerá masakrálne. Budem robiť postupne nejaké záberiky. No niekde budem hovoriť, niekde nebudem hovoriť. No a tak to vyzerajú lístky. A jedem na to. Brutálny feeling tu je. Brutálny. Ahojte, neviem, či to vidno, ale normálne mám zimové riavky z toho miesta. Ako mne sa to neskutočne páči. To miesto, brutálne je, akože... Veľmi som sa tešil na tento deň, paradička. Ahojte. Poďme si niečo o tej Altaji, aspoň len také nejaké vychytávky povedať. Niečo som si o nej našiel, takže to prečítam. Si predstavte, že Altaja bola hlavné mesto Thajska, vtedy sa to vlastne volalo Siam a má bohatú históriu a patrí medzi najvýznamnejšie historické lokality v krajine. Jej história siaha do 14. storočia, kedy ju kráľ Ramathibodi prvý v roku 1350 založil na strategickom mieste medzi tromi riekmi Chao Phraya, Lopburi a Pak Sak. Počas svojej existencie Altaja hostila 33 kráľov z rôznych dynastií a bola jedným z najbohatších miest na svete, kde sa stretávali obchodníci z Číny, Indie, Perzie a Európy. Portugálci, Francúzi, Holanďania a Briti to mali svoje obchodné stanice.
A v podstate ešte taká nejaká vychytávka, no dneska je vlastne Altaja je zapísaná do svetového zoznamu dedičstva UNESCO. A ešte taká zaujímavosť, bola známa ako Benátky východu vďaka svojim kanálom a strategickej polohe. Mala obrovskú kultúru, kde vlastne boli aj rôzne iné kultúry, ako napríklad perská. A točil sa okolo nej v podstate viac menej aj celý svet, hej, čiže veľmi, veľmi pekné, zaujímavé miesto. No a v podstate ešte aj zrekonštruovali ju vlastne do takej podoby, aby sme si trošku vedeli lepšie predstaviť, ako to kedysi bolo. Masaker, aká turistika, to aký biznis. Ahojte dámy a páni. Atmosféra, už som to asi spomenul viackrát, ale je tu neskutočná, veľmi sa mi tu páči. A ešte tu máme aj tak pod mrakom, že budú veľmi pekné zábery, aj nám není horúco, čiže fakt všetko krásne vychádza. No a nie som si istý, ale teraz čo vám ukážem tú scenériu, tak myslím, že tu sa natáčal Mortal Kombat 2, alebo hej, myslím, že Mortal Kombat 2, to boli, myslím, že 80. alebo 10. roky, presne teraz neviem. A bol tu posledný finálny súboj Liu Kanga so Shao Kahnom. Vyzerá to takto, to sú tie tri vežičky a myslím, že keby sa začalo pri tej ľavej a proste určite sa možno použili zábery aj niekde inde a v inej časti Altaji, ale ako neskutočné to je pre mňa, alebo ja som ako puberťák proste vždycky na tom fičal Mortal Kombat, Kickboxer a Van Damme a neviem čo, myslím, že nie som jediný. A vždycky som sa chcel ísť pozrieť na nejaké takéto miesto, hlavne keď som videl toho Kickboxera, tak tú scénku, ktorú už ste asi zrejme videli a čo som natočil, tak keď som bol malý chlapec, tak vždycky som si povedal, že jak sa natáčali tie scénky, takže raz sa tam chcem ísť pozrieť a normálne sa vám to proste pekne sa mi to splnilo. A veľmi si vychutnávam tento výlet, lebo je úplne nádherný. Ja neviem ani čo mám k tomu povedať, ale ako úplne ťažká pecka. Proste je to super, fakt. Takže len taká rýchla spravička recenzia, no a idem dál. Choose your
your destiny. Flawless victory. Choose your destiny. Flawless victory. Fight! Mamka bude mať durian, ochutnáme chlebovníček. Aj durian, aj s rýžou, aj čistý. A pekné jahodky sú tam. Hej! Ideme sa rýchlo občerstviť, niečo rýchlo spapkať a ideme ďalej, lebo ten čas tak letí, deň je hneď za nami. And it is for eat? Yes, okay. Dobre, zoberieme si párne. Ochutnáme. Môžem vybrať z tohto? Môžeš, ktorý. Okay. Zlaté. No, aké to je, mamka? Dobre, to je všetko je sladké. Jak to stále je všetko sladké? Sladké alebo štipliavé? Fajne. Fajne. Nejak sladké žltko. Hej. Také. Toto je podľa, keď som to dobre vyrozumela, tak je to thajský vajíčkový jogurt. Môžeš viac jesť, keď si prosíš. Tatík môžeš to? Fajne. Stačí? Fajne. Terien? Table? Yes, okay. Peniaze dal sa jasné. Vieme? Aha, okay, jo, sme zabudli si to vyvíjať. Jaj, aha, hej. No, vrátili nám to, čo sme si kúpili. Ukáž. Zase je to sladké. Okay. Zase to je sladké? To je jak rýžová kaša, sladká. Máš celé. Pobijeme sladké. Mal som jednu plesnú. Nie je to zle. 30 baht. 30 baht. And it is sweet? A little bit. Little bit. Yes. Not, no spicy? No spice. No spicy. Okay. Zoberme to. Super, ale 30 Okay. stojí. Ukáž? Zoberme to. Také jednoduché, by som povedala. Ukáž? Také jak jablko. To je fajné.
No, dobré ránko. Ideme si zaplávať do bazára. Ideme si zaplávať. Dneska máme také ráno. Preto štartujeme bazénikom. Trošku nám ten žeriavik tu zavádza, ale tak to tu neovplyvníme. No, bazénik máme prázdny. A ideme sa okúpkať. No. Robíme nejaké záberiky. Okúpkame sa a ideme dál. Dneska malo pršať, ale nakoniec neprší. Zažili sme prvýkrát do Bangkoku, že padá. A včera padalo, ale sme išli do auta, takže to bolo OK. No a dneska je tak pod mrakom, ale tak pofúkuje úplne príjemne. Takže také, presne na baze. You
Kde sa nachádzame? No, ideme na Moanu do kina a malo by to byť po našom 5D a tu je to 4D asi, ale hýbajúce stoličky a uvidíme, čo ešte bude. Tešíš? Hej, a máme červenú fantu. Taký combo set, hej. No, ideme zahrať hry a keď vyhráme 2 hry, tak dostane plišaka. Tak to sa musíme posnažiť, aby to vyšlo. No, teraz je tatík, môžeš? Jereš. Nevadí? Á, dobre. Som nešiel. Ale dobre. No, dobre, no. Čakal som, že to bude lepšie. No, ide mamka trafať. Pekne. Pekne. Ale Okay. mám dve. Super. Začali mi dve. Prvý navlečený skladá sa z 2 hviezdičiek, 3 takých korálok, jednej mošličky, jednej mašličky, jednej ručičky, jedného srdiečka, jednej takej kockovatej macika, oblohy a takej bublinky. Pekne, veľmi. Hej, fialový. No ukáž, aké. Super. Môj prvý, už som ho 3-krát navliekala, sa mi vysypal. Potom modrý, som ho ako druhého navliekala a tretí. Rúžový. Krásne, krásne. Šikulka. Budeš ich nosiť? Hej. Pomyslím tomu. Ja, ukáž. Môžem. Teším sa, no. Bude to pekný. Did I frighten you? Tak to vyzerá, že sme tu sami. Inak boli predané vtedy len 2 listy. Viem, že tu nič nevidno. อยากชวนคุณมาลองพลัสกัน สมัครฟรี รับทันทีแต่พลัส Anti hair loss Herbal hair tonic No, no čo na, kočky, čo na to? นอนไม่หลับยิ่งปล่อยไว้ยิ่งหนักกว่า jak sa to bude hýbať. เดอร์ลีและเจลที่มีส่วนผสมจากธรรมชาติ Máme púkať. ปรับบรรยากาศสู่การพักผ่อนเดอร์ลีพร้อมสตาร์ทวันใหม่ Daj tatík fantu. คุณเห็นน้ำส้มสายกุลแต่เชฟคนมองเห็นแรงบันดาลใจไอเดียต้องเข้มข้นเพื่อมิติ Welcome to MX4D, presented by CP. No aké máte pocity po kine, kočko? Páčilo sa?
Ja som v tom kine som sa som normálne klepala zubami od šťastia. Od šťastia. No jak sa ti tie efekty páčili? Hust. Hej? Hej. Ešte by som chcela aj váhať. Jak to stratil šťapku? Môžem si to zobrať domov. Sa trasieš aj od zimy. Tebe, mamka? Dobre to bolo, dobre. Ako na začiatku som myslela, že sa to tak nebude hýbať, lebo už som nevedela. Ale dobre to bolo. Už sa to hýbalo, tak dobre, hej. Ako hýbali sa nám sedačky, aj tam fúkalo, čo tam ešte bolo, hýbalo sa. Fúkalo svetelkujúce to bolo, a ešte tak ťa podstrkovalo kade tade. Áno, hej, buchalo do nás, hej, tak do chrbáta, kade tade. Aj do zadku. Aj do zadku. Dobre to bolo, akože pekný zážitok si myslím. Hej, Film celý super. ako skombinovať to s reálnym filmom, jak je jeho dĺžka, tak je to ako dobrý nápad, podľa mňa. Bolo to živé, bolo to pekné. Hej. A pekné 3Dčka, ja som sa úplne prestala vnímať, že sú jak kvalitné tie 3Dčka. Áno, hej, pekné sú. Super. No dobre, takže kino máme za sebou, no a ideme na nejaký ďalší letík určite, niečo vymyslíme. No, ideme na ďalší letík. Ideme na klasické rýžové polia a dedinky, aspoň by to tak malo byť, také proste tradičné prvky tajského života. A budeme si robiť, vyrábame si niečo, už sa na to veľmi teším. Vyrobíme si buď prívesky, alebo dečky a jo. tak. A ideme. Sadáme do autička a jedeme. Ahojte, sme v Organic Village a dneska je ten deň, kedy budeme spoznávať nejakú tú tajskú kultúru, ako tú dávnejšiu, ako sú rýžové polia a podobné takéto veci. Sám som zvedavý, čo tu zažijeme, lebo bol to taký výlet, ktorý sme si naplánovali, ale nie je nám celkom jasné, čo všetko tu až zažijeme, takže sa na to veľmi teším. Prišli sme len teraz, sme plní očakávania, lebo sa nám to veľmi páči, je tu po mňa nádherne, všetko tu tak sala takou tradičnou atmosférou. Takže veľmi sa teším, čo to bude, až to bude, no a poďme na to, uvidíme, čo uvidíme, takže tak.
No, ahojte, takže akurát ideme na ryžové polia a vyzerá to úplne perfektne. Neskutočne to vyzerá, sa mi páči, ak to budeme všetko sadiť a celý postup proste určite natočíme. No, takže veľmi sa na to teším. Ideme po schodíkoch tam, čo sú. Áno, áno. Bude ti dávať ruku, chyť sa ho. No? No? A ten čistá voda má kapirársky rýžok, nie je špinavá. Chápete, ale je dosť studená. Nie. Dobre. Tak toto bolo LTT, dámy a páni. Som nečakal, že tam bude až také blato, ale nezabáberem sa. Dobre, dobre. Také krásne. Oh, thank you. Tak, toto je masaker. Pozri sa, Ujo ťa učí, ako ju sadiť. Všimaj si, vidíš? V takých radoch a takto máme ísť, OK. Že nie až tak hlboko. Kým
môžeš stať. No, ako sa vám to zatiaľ páči? Aký je to pre vás pocit? Tá pre mňa to brutálny. Také bahienky fajné. To je taká makočka. Mami, keď ja by som tu spadla... Ale myslím, že nespadnem, lebo to je dosť pevné bahno. Teraz vám, počkajte, teraz vám to ukážem celé. Takže takú mám nohu. A teraz idem dať nuka. Dobre, dobre. Som taký blatonoh. Toto som si vždycky chcel vyskúšať. Jak som to videl v tých filmoch, tak presne tak som si to aj predstavoval. To je také vlhké bahnité. Si sleduj líniu. Aha, jasne. Okay. Toto som veľmi chcel zažiť, naozaj veľmi. Sú to také banality, ale krásne veci v skutočnosti. Krásne. No, povedz, čo sme už, môže natočiť, čo sme už všetko. No, už sme posadili. Ujo nám dosť pomohol. On je takzvaný náš líder. Yes, aj také vyššie. Že aj bude také vysoké, že z tej maličkej jednej bude v podstate také asi vysoké and bigger, like this. A noha je také hrubšie, širšie. A poď, Amelka, viac dozadu. Hej, mami, len trošku je mi to zložité. A pomaly. Jak je to fajné to bahno? Fajné, ne? Také medzi prstami, taký. Máte pocit, že keby tam aj nejaká žabka možno prišla k vám? Filipko? A to je nalepené na tej nohe. Moje prsty sú čistejšie. Inak Mojko, nie? Že nám hovorili, že v podstate je to skôr pre domácich ako pre zahraničných. Hovorili tak, No. to vycítiš z toho. Hej, to z toho aj tak trošku aj vycítiš, že naozaj tu nie sú zahraniční, tu väčšinou je v podstate len tí domáci, aby oni vlastne spoznali tú takú klasickú tradičnú kultúru. My sme si to našli, no a môžem povedať, že neľutujeme, lebo je to proste fakt po každej stránke nádherné. Ja som najlepšie posrám. Nechceš pomôcť?
No, toto vyzerá perfektne. Takže máme čo chceme papkať, takže sme si už objednali a ideme sa do toho pustiť. Takže máme tu naše papkanie a vyzerá to podľa mňa perfektne, veľmi sa na to teším. Je to vlastne úplne že vegánske a toto má vlastne Amelka. Ja mám meso s takými strúčikmi, s vajíčkom a s nejakou fialovou rýžou. Ty máš organické, keto vyrobené domáce tofu. Áno, áno, áno. Keto vyrobené tofu. Takže tak, vyzerá to perfektne. Takže dobrú chuť. Mamke ešte dorazí, no a keď papáte, tak aj vám dobrú chuť. Nemá to chybu. Ale nemá chybu. A čo na to hovoríš? Fajnka. Ako? Asi zo sladkosti mi to najviac chutí, by som povedala, čo to boli. Je to zase sladká rýža, ale tak mi chutí. Ochutnať? Môžeš. Teraz si ochutná len rýžu. Je nejaký džemík v strede. Dobre. No idem ja? Je to dosť? No. Môžem? Prenechám to mamke. Ja som vedela, že keď mne to chutí, tebe asi nebude. Je to veľmi suché, čo? No, mám z toho také zmiešané pocity úplne. Ale dojem to. No ahojte, máme tu takúto vodu. Už je kúpená. Tak poďme to chutnať. No, máme niečo fajného? No, vonia to perfektne zatiaľ. Hej? To nie je nejaká citronová tráva, alebo dačo? Zase to je sladké. To je neskutočné na čo. Ale nie je to zlá voda. Má špecifickú chuť, ale chutí mi to. Toto to, že to je sladké všetko. Hej no. Neviem, prečo všetko robia také sladké. Mne by to možno chutilo aj iba proste tak. No ale ako zaobídem sa bez toho teda. Je to na mňa akože brutálne sladké. A pre mňa je to moc hodno. Dobre, ja si dávam Thai tea, lebo to milujem. Aťka si dáva kávu, lebo ju miluje. A čo si dala vlastne Amelka? A my čo si dala ty? Čokoládu. A my si dala čokoládu, hej. Ahojte, takže dáme si nakoniec aj zmrzlinku, nejaký taký dezert. Áno, no, mamka ochutnáva. Ty máš teda Thai tea nakoniec? Thai tea, OK. Prvýkrát nie je také sladké. Až také sladké. Tebe a my? Zvelska? Počkaj, ešte som to ani neochutnala. Ale dobrý, jo. Dobre, Thai tea. Aj s kokosom tuším Ja je tam. ochutnám, hej, tam bol kokos. No, chutnáme Thai tea? Pecka. Thai tea nesklame nikdy. To je perfektné, to Thai tea. Určite to, musíte sa k tomu nejak dostať, tomu Thai tea. Nemá to chybu. Takže...
najznámejších uliciach Bangkoku a chceme jesť niečo. Ideme ochutnať durian. V niektorých hoteloch je zakázaný, takže sme radšej vyšli z hotela. My sme sa najedli. A som zvedavá. Už tak zvláštne zapachala tá igelitka, ale nikto nevraví, že to nebude chutné. Nemá to zlé, jak také mango. Náhodou, pohodička. Dobre vonia, nie? No. Ale Bon hovorí appétit. sa, že je to najsmradľavejšie No, ovocie dobre. v džungli. Bon appétit, kamarádi. S rýžou, bez rýže. S rýžou. Už také kus kyslé. Za mňa, mne to chutí. Nechajte mi ochutnám s rýžou, hej? Čo vám chutí? Tá rýža je zase totálne sladká, ale chutí to s tým lepšie ako samotný durian. Polož? Hej, prosím? súhlasím. Polož to. S rýžou je to lepšie ako samotný. Ale akože, ako celok je to po mňa úplne v pohodičke. Mne to vôbec nechutí. Takže, Samotný si skúsila? Hej. takže taká rýchla recenzia. Ideme ďalej. No čo máš, kočko? Nové náušničky Ktoré dostaneš? na Vianoce. Dobre. Ahojte, takže vítajte v Chatuchak Weekend Market. Koná sa to len víkendy. Je to najväčší market v Bangkoku. Na svete, tati. Amelka vraví aj na svete. Áno, lebo mám... Takže budeme sa tu hrábať ako kedysi na Bolšaku. Na celom trhu je toľko ľudí, jak v celom Slovensku. Na tomto trhu. Dobrú chuť!
Dokonca aj obrazy tu majú. Nie je reálne, ja sa ani nechcem toľko záberov použiť, ale to je toho neskutočne veľa. Neskutočne proste, kade čo tu chcete, tu nájdete. Jedno miesto, kde by som chcela zrejme. Náš hlavný pokladník. Ešte je tam niečo? Ešte nie. Ja som si kúpila mini korytnačku pre kamaráta. Tatíka sa len pýtame stále a 25 a 45 a daj mi 100. Takže náš hlavný pokladník ešte dýcha. Ahojte. Poďme si niečo povedať o Wat Arun, nejaké také vecičky. Takže, pôvod. Chrám bol postavený v období Autaje, to je super, 17. storočie a pôvodne sa nazýval Wat Makok. Zmena názvu, neskôr bol premenovaný na Wat, veľmi dlhý názov, potom ďalšie tiež veľmi dlhý názov, na boha úsvitu Aruna. Kráľ Rama II a Rama III chrám výrazne zrekonštruovali a pridali centrálnu prang väžu, ktorá je ikonickým symbolom. Výška prang dosahuje približne 70 metrov a je bohato zdobený farebnou keramikou, porcelánom a mušľami. Symbolika predstavuje horu Meru, ktorá je podľa thajskej kozmológie stredom vesmíru. Schody sú veľmi strmé, čo symbolizuje náročnosť duchovnej cesty. Tieto menšie väže reprezentujú boha vetra, Prabhaj, a sú zdobené podobné ako centrálny prang. Pozdĺž chodníkov nájdeš strážcov démonov Jakša, podobných tým z Veľkého paláca. Počas prechádzky môžeš obdivovať aj reliefy z thajských mýtov a buddhistickú symboliku.
Chrám dostal prezývku Chrám úsvitu, pretože jeho fasáda nádherne odráža rané slnečné svetlo, čím sa vytvára magický efekt, avšak Wat Arun je rovnako pôsobivý pri západe slnka, keď sa jeho silueta odráža na rieke Chao Phraya. Takže toľko k Wat Arun. Je to veľmi pekné miesto. Natočil som aj nejaké videjka zo strihy, takže sa môžete na to potom pozrieť.